Trojizbový byt na prvom poschodí panelového bytového domu na sídlisku Kopanice je v blízkosti mestského lesoparku. Ale nie je to len o skvelej polohe bezprostrednej blízkosti prírody. Tešiť sa môžete na byt, ktorý prešiel kompletnou rekonštrukciou. Byt, kde sa môžete i hneď nasťahovať. Kuchyňa s loďiou a obývačka sú orientované na východ, do vnútrobloku domu. Kdežto obidve spálne sú orientované na západ, čo s kombináciou umiestnenia na prvom poschodí značí byt, ktorý sa konečne v lete nebude prehrievať. K bytu patrí pivnica, spálnia v detskej izbe sú stavané skrine a priamo v byte je dvojmetrová komora. Svoj drahý bicykel budete mať bezpečí a že ho zrovna tu, neďaleko lesoparku, využijete až. Lesopark s cyklotrasami je vzdušnou čiarou 300 metrov. A ak ste nadšený športovec, North Gym posilovňa máte oproti domu. V priamom dosahu máte potraviny, zastávku MHD, školu, škôlku. Toto sídlisko je skutočne unikátne. Sama tu bývam a môžem to tak s istotou potvrdiť. Štýlový byt s kompletnou rekonštrukciou, po dohode s majiteľom komplet vybavený a zariadený, i hneď voľný, kúsok do lesa či do školy. Nestojí tento byt za návštevu, tak dovidenia osobne.